Ahojte, tu je Bobo a vítam vás pri novom videu. A sú tu moji hostia Maťo, Vicky. A v tomto videu, toto video bude challenge. Bude to kyslý challenge. Máme tu dva kyslé cukríky a dva druhy šumienok, citrónovú a pomarančovú. Kyslé. A pôjde o to, že si budeme dávať otázky. A kto neuhádne otázku, tak si bude musieť dať cukrík aj tú šumienku. A šumienku budeme tak jesť, že si olížeme prst, strčíme do toho a dáme proste do úst. No, nemám to. Je to dobré, ale je to kyslé. Ale môžeme ísť na to. Dávam prvú otázku. Ktorý mesiac som sa narodila? Buď číslo alebo meno toho mesiaca. 2000. Nie, rok, mesiac. December. A mali by ste odpovedať, takže kto vedel, tak povedali. Ja. Áno. Ja som to povedal. A dávate si obidva, pretože som sa narodila v novembri. Ja som to povedal. 23. novembra 2006. Sakra. Takže, ale ja sa teším. Losuj si cukrík. Aký máš? Je to citrónový. No, ten máš to dobrý. A Ja mám takto červený. choďte bližšie k tomu, ku kamere, aby videli vašu tvár. No. Oblížem ho. Áno, počkaj. Oblížte ho. A budeme to robiť tak, že oblížete cukrík, namočíme do šumienky. A dáte si to. Ježiš, ja som blesla. Šumínka na tom. Tu je to hodne. 3, 4, teraz. Ja nechcem. Tie cukríky sú fakt tvrdé jak kameň. Dobre, ideme. Kto dáva ďalšiu otázku? Ja? Strihnite si. Chce. Dáva Maťo, potom Bobo a pôjdeme zase ja, Maťo, Bobo. Dokým sa nám neminie šumienka a cukríky. Takže Bobo, či Maťo, dávaš otázku? Poď si sem do zasadnú. Koľkokrát sme vyhrali. Čo? Pojď mikrofón. Áno. Ja viem. Raz. A nepovedal si ja. To si Povedal. Aha. Lenže ja som to nemala ako vedieť. Včera ste vyhrali? Nie. Čo sme prehrali. Ja som nevedela, ako to mám vedieť, lebo ja nechodím s nimi na turné, takže ja teraz si cukorku. Ja nechcem citrón. Ešte to tak. Mám tu, čo mal Mne Maťo. toto chutí, ale Tá šumienka. tie šumienky mi nechutnú. Mne chutí táto. Lebo druhú som ešte neskúšala. Chod to ukázať do kamery. Ja som asi blbá. Pozrite, ako som si to v tom obalila. Neviem, či to není vidno, lebo to není Budeme dobré asi svetlo. založený nový kanál. Budeme- Budeme dva. Na jednom bude natáčať brat. 3, 4. Na jednom bude natáčať brat a na jednom ja. Vikina, neukazuj mi tvoj zadok. A fuj. Ja to v pohode, je to dobré. Nechcete vidieť jej zadok. Je krásny. Prosím ťa. Teraz dávať otázku. Ale poď si sadnú, ty sa mrvíš. My pritom máme sedieť. No, koľko jednotiek som dostal za môj celý školský rok? Tento? Áno. Ale neučím sa dobre. Ja. 15. Ja. A ty nemôžeš opakovať
Hneď nemusíš Na povedať. čo dávaš cukru? Nie, obidvaja. Nemáš 15, koľko máš? 16. Čože? A Mám mám, takovhle pomarančovej. Nie, ja mám asi to a mám poruchu učenia. Ja mám jablkový. Jablkový naj. Mám jablko. Jablko je naj. Môj spolužiak je úchylný na to, že iné cukríky ako pomarančové nie je. Júko. Áno. Na pozrieť. Uchyl. Čo by mal byť úchylný? Vicky, tú hlavu máš takú celú. Ja som si to oblízala celé a tak som to tam obalila. Pozri, Maťo. Ó, Ja som blbá. není to môj penis. Ty si sa ešte ani raz nenapil. Som čarovný. Lebo ty si to neobalil celé v tom a nestrčil do huby. Je to zlé. Ó, to je taký zlé. Asi vody. Au. A na konci bude challenge, že si budeme musieť nasypať na to už dosť sekúnd a minút. Takže ideme na posledný challenge, čo bude asi najväčší challenge na svete. A to sme nesažrali celé. Ale Asi dobre, chvíľky. nemusíme, to je škoda toho. Počkaj, Bogu, poď Zjem sem. Vikine hlavu. Poď sem! Počkaj, no a teraz bude challenge, že si nasypeme do úst, ja im nasypem aj sebe, približne tak všetkým rovnako. A budeme to musieť vydržať bez zaškerenia. A sadneme si sem všetci, alebo kvapneme, aby bolo vidieť naše ksichty. Takže ideš ty prvý. Počkaj, ešte nelíš. Ja to počujem. Teraz ja? Oh. No. Ja mám veľmi malý žalúdok a skoro som sa vygrcal. A cukrík. Boris, daj mi všetky cukríky. Ja ich nemám. On zobral všetky. A viete, kto vyhral tú challenge so šumienkou? Podľa Ty. vás? Áno. Ja. Nie, Maťo, ty si to išiel ako druhý vyplúť. A ja ako posledná, takže som to vydržala najviac. Chalani, ja som asi šialená, idem si to celé vysypať do úst. A v týchto cukríkoch sú tie šumienky. Neodporúčam. Chod to vyplúť. To je ženská retardová. Vole. Ujebal som si. Máme tu ďalšiu šumienku. Mám tu 4 rybičky rôznej farby, ktorá sa hodí k tomuto. Inak to je moje tričko.
Moje havínko. Vidíte? A to je takové. Co? Dáme si. Ja viem, čo teraz urobíme. Nasypeme si tu do huby a vodu. Baša! Ratatuj! Tak. My si to nasypeme do huby. No, prv sa napijeme, potom si to nasypeme do huby. Poďme sa napiť. Ja sa fakt To zle nám odporúčal.